Predseda hnutia SME Rodina Boris Kolár sa ostro pustil do denníka N, ktorý si dovolil uverejniť nechutnú karikatúru Petra Pelegríniho. Priatelia upozornili ma moji známi, že videl si tú karikatúru, čo dali v denníku N, že to je niečo katastrofálne. A ja som si to bol pozrieť. Kúpil som si printovú verziu, kvôli tomu, aby ma niekto nenariekol, že si niečo vymýšlam alebo že tu šírim nebodaj nejaké nepravdy, hoaxy. A keď som si pozrel, čo boli schopní vyprodukovať a odtlačiť v denníku N, tak som bol zhrozený. Preto, lebo tento denník, táto redakcia sa tvária, že sú tie morálne etalóny spoločnosti. Tvária sa, ako zachraňujú ľudské práva. Ten líder v tých ľudských právach že ak ochraňujete marginalizované skupiny LGBT, skupiny Rusínov, Rómov, ja neviem, Maďarov, postavenie žien v spoločnosti a potom sú schopní, keď sa im to hodí, toto všetko pošliapať a začať presne proti týmto skupinám bojovať. To je proste nepochopiteľné. A dostávajú sa na úroveň takého, takého na takú paródiu politika, ako je Andrej Danko ktorý svojho času rovnakým sprostým spôsobom útočil na Petra Pelegriniho, keď ho začal zosmiešňovať a začal sa baviť. No a uvidíme, aké je jeho pozadie a uvidíme, kto bude prvá dáma, alebo čo bude prvá dáma. Proste takéto najsprostejšie útoky na tie najnižšie pudy ľudskej spoločnosti. A potom, keď sa to tomuto morálnemu etalónu denníku N hodí, tak prinesú takúto paródiu. Ja vám to prečítam. Tu je pravdepodobne Peter Pellegrini, lebo sa bavíme o tom, že volá tento kandidát máme. Mami, budem sa musieť ženiť a celý spotený z toho. Druhé kolo nesmiem prehrať. No tak pán Korčok to asi nebude, ten je ženatý. A takýmto spôsobom sú schopní, keď sa im to hodí, útočiť na druhého kandidáta. Priatelia, toto nie je redakcia. Denník N to je jedna PR agentúra, a redaktori v tom denníku sú len obyčajní propagandisti. Je mi to veľmi lúto.